Dvaja kamaráti sa po rokoch stretnú a hovorí, že počkaj, čo máš nové? On hovorí, predstav si, kúpil som si sloníka. Sloníka? Nebudeš mi veriť, ja som myslel, že to je blbosť, ale ja som si ho kúpil, pustil som ho v záhrade, on vám krásne takto spasie tú záhradu, odtedy vôbec nemusím kosiť, deti ho zbožňujú, hrajú sa s ním a počúvaj, ja som myslel, že to je len v tých krásnych rozprávkach, že on chobotom umýva auta, on nám normálne, ja mu dám kýbel, on umýje auta, všetci sa z toho tešíme, manželka je rada, že deti sa s kým majú hrať. Vieš čo, keď chceš, ja ti svojho sloníka predám, ja si potom zoženiem druhého. No tak ten sa dohodne, tak dobre. Kúpi od neho slona, po mesiaci sa stretnú a hovorí, ty si mi dal. Ten slon, prvé, čo prišiel, rozdúpal nám záhradu, všade to je pokakané, otrhal stromy, deti sa oboja vrieskajú, sedol mi na auta, že majú prevalenú karosériu, manželka sa chce so mnou rozviesť a on mu hovorí, nepekne hovoríš o sloníkovi, tak toho nikdy nepredáš.